Patríte k tým slovenským domácnostiam, ktoré majú viac izolačných vrstiev na sebe ako na dome? Dáme vám tip, ktorý vám zateplenie domu uľahčí. Ak chcete získať dotáciu na zateplenie z plánu obnovy, potrebujete rekonštrukciou dosiahnuť úsporu primárnej energie aspoň 30 %. Úsporu primárnej energie bezplatne zistíte pomocou simulačného programu CORD. CORD vám totiž zmeria budúcu energetickú úsporu podobne presne ako energetický certifikát. K výpočtu energetickej úspory v programe CORD potrebujete niekoľko údajov. Celkovú podlahovú plochu vykurovanej časti domu, hrúbku, materiál a plochu obvodových stien, typ konštrukcie strechy, stropu na dome a ich plochu, materiál a typ okien a dverí, typ zasklenia a celkovú plochu okien a dverí, typ konštrukcie podlahy na teréne, typ konštrukcie stropu nad nevykurovaným suterénom a ich plochu a primárny, prípadne doplnkový zdroj kúrenia a prípravy teplej vody. Tieto údaje nájdete buď v staršom znaleckom posudku, alebo v kolaudačnom rozhodnutí. Ak nemáte ani jeden z týchto dokumentov, jednotlivé plochy vymerajte. CORD je program s jednoduchým ovládaním, ktorý po zadaní údajov všetko počíta za vás. Najprv si v ňom zvolíte typ vášho domu a potom vyberiete materiál a hrúbku obvodovej steny, materiál na zateplenie obvodovej steny a hrúbku zateplenia po obnove a zadáte plochu obvodových stien vrátane otvorov. Program vám po každej zmene ukáže energetickú spotrebu pred a po zateplení. Môžete si v ňom teda skúšať, akú úsporu by ste dosiahli pri rekonštrukcii rôznych častí domu. Napríklad pri fasáde môžete nastaviť, koľko metrov štvorcových plánujete zatepliť. Nezabudnite na zateplenie strechy, na okná a dvere, na podlahu podkrovia, strop pivnice a na podlahu na teréne. CORD nie je jediný, kto vám pomôže. Naši odborníci sú vám pri výpočte energetickej úspory k dispozícii na adrese poradenstvo@isover.sk. Kontaktovať nás môžete aj cez web.